Vo všeobecnosti je veľmi ťažké získať relevantný a úprimný názor človeka, ktorý miluje svoje jazdené auto. Chyby ako keby neexistovali. V jeho očiach je to to najdokonalejšie, čo existuje. No a už vôbec sa nechce zaoberať teóriou, že za svoje všetky prachy, ktoré nastrkal do tej jazdenky, mohol mať dávno nové auto. Našťastie ale existuje veda, matematika a tá je neúprosná a exaktná. Matematiku len tak neošálite a tá nám dnes prezradí krutú pravdu o tomto jazdenom BMW 530D generácie E60 o 500 000 odjazdených kilometrov a 18 rokoch vlastníctva. No a schválne predtým, než budete pokračovať v pozeraní tohto videa, tipnite si sami pre seba, koľko tento bavorák za celý svoj život skonzumoval peňazí na svoj servis a údržbu a na palivo. Som zvedavý, že či sa trafíte aspoň plus minus do toho čísla, ktoré ja už teraz viem a ktoré ma na začiatku trocha posadilo na zadok. Sledujte ďalej, za chvíľku vám odhalíme. Kvalitná 5V30. Tá cena a ten výber. Pre moju lásku len to najlepšie. Tu mám vždy garanciu originálnych produktov. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Vítajte teda v servise Autopoliklinika nedaleko Trnavy. No a tuto vedľa mňa stojí už hrdý majiteľ Miro. Čau. Čauko. Kedy si naši starí otcovia písali tak do tých knížiek také akože o tej škodovečke všetko, že teraz som urobil toľko kilometrov, nedeľný výlet, sú to na Národný výbor do kostola, no to samozrejme mohol písať, ale niekam. A vlastne mali naozaj taký súbor, zápis všetkého, čo to auto zažilo za x rokov. Hej. A ty si taký akože aj v tejto modernej dobe veľmi podobne na tom, lebo keď sme si prvýkrát písali, tak ty si mi naozaj veľmi pekne vedel zdokladovať všetko, čo si robil na tom aute. Áno, vediem si to v rámci možností nie až na presné kilometre, ale v rámci možnosti nejaké bajočko, tak nejako si to vediem, že okolo 100 km alebo nejaké okrúhle číslo, aby to bolo aspoň. To je dosť, no. Ale cieľom dnešného videa je si povedať, koľko tento bavorák 530D si vypýtal za celý svoj život. Ty máš toto auto zhruba polovicu jeho života a kilometrov. Hej. A je to veľmi zaujímavé, pretože dnes už ľudia ako keby strácali ten prehľad, že čo ich to auto stálo. A povedzme si na rovinu, že v niektorých prípadoch je to aj lepšie nevedieť. Je to taká sladká nevedomosť. Ale už ty sa tomu nevyhneš, pretože my sme si to už zrátali, svieti tam na nás nejaká cifra a na začiatku som aj divákom hovoril, že spočítajte si alebo tipnite si, koľko to bude. Rozdelíme to teda na palivo, čo je veľmi jednoduchá matematika, a potom na ten servis. Ty máš aj nejaké záznamy od bývalého majiteľa, takže nejak sme sa dopatrali k tej histórii. Než teda prezradíme tú cifru, opýtam sa ťa hneď takú vec, ktorú sa pýtam väčšinou na konci, ale kúpil by si opäť toto auto? Toto je dobrá otázka, že či by som si kúpil ešte raz toto auto. Ja som to auto pôvodne kupoval kvôli výbave. Alebo čo bol pre teba ešte taký motivátor, že prečo zrovna kúpiť BMW a prečo zrovna 530D? Mal som A8 D3, 4.2 benzínovú, mal som 211 Mercedesa. Skúsil som, ale nejako mi to nesadlo. Potom som kúpil E39 540, ktorú som dal zase dokopy, ako toto auto. Povedzme si úprimne, ako je. Už to bolo také, že už som začal jazdiť veľa kilometrov alebo viacej kilometrov a nechcel som to dávať na plyn zrovna, lebo som bol potom už zastanca toho, že to tam skrátka nepatrí, nebudem to tam montovať. A potom som ho predal, že poškuloval som, že čo ďalej, tak pozerám si, že tak nástupca tohoto by mohla byť 60, hej, že to je fajn auto. A lepšie ako E39, čo sa týka komfortu? Hej. A to som bol nadšený z toho, že kokos, že po diaľnici mi to žere 6,5-7 litrov, že ježiš, toto bude lambada, vieš, že čo sa môže stať. No. A potom, keď pretočíme dopredu film, tak stojíme tu dnes vedľa tohto auta. Máme za sebou nejak kopec servisných úkonov. Zrovna tento motor, ty máš 160 kW verziu, čo je vlastne ten základný, teda M57. E60 len tak v rýchlosti sa robilo od 2003 do 2010 a ty si hovoríš, že máš 2004, hneď 1. január vyrobenú. Presne aj teda podľa VIN kódu, to sme si nevymysleli. Takže zobrali sme si do rúk takúto krásnu A4. Treba povedať, že toto je fond veľkosti asi 8. A tuto máme tie najzaujímavejšie veci vypísané. Tu sú sumy a na konci na mňa pozerá také číslo, že sa musím oprieť, keď ho čítam. Ale chcel by som sa opýtať jednu vec, alebo minimálne jedna vec mi z tohto vyplýva, že po tých 300 000 najazdených to auto začalo pýtať naozaj celkom slušné palety. A niektoré sú tu aj viacej krát.
A chcem sa opýtať prečo. Pre vás, ktorí máte takéto auto, zrovna možno E60 530D alebo niektorú inú generáciu a nedali ste za 3 roky ani zlomok tohto, čo sa dozviete, je to možné, pretože ty nevieš povedať, čo bolo tých predchádzajúcich 200-250 tisíc kilometrov, kým si to auto kúpil. Presne. Čiže ak prvý majiteľ šetril na servise, tak hádajte, že kto si toho čierneho Petra vyťahne. Nový majiteľ. Máme tu CCC. Takže čo to znamená CCC? Nie je to značka topánok, ale... My tomu hovoríme aspoň tak, že kaplnka. Je tam displej, skrátka, na ktorom máš všetko menu, ktoré ti ukazuje, nastavuješ iDrive. Ono to chyba tých Bavorákov je týchto, keď má ešte tieto CCC, to je predfaceliftové, potom už faceliftové modely mali CIC. Stalo sa to aj mne, však čo sa na tomto aute nestalo samozrejme. Tak sa pýtam kamoša, počuj, nechceš mi to spraviť, vieš, a to podľa mňa otvoríš a to tam prepajkuješ, vieš, to bude OK. Tak som mu to dal, vieš, a povedal, že 50 eur. Super, bomba vec. Dal som mu 50 eur. A čo si vyriešil? No. Po týždni mi to doniesol, že skúsi, či to pôjde, že už by to malo, že všetko tam by malo byť OK. Super, tak som to hodil do auta. Samozrejme, nehodíš to len tak do auta, ako si predstavuješ. Musíš dať lištu dole a tieto veci okolo toho rozmontovať, hej. Tak som to hodil do auta a čuduj sa svete, nešlo to. Tak to si hovorí. To je divné, akože potom ho píšem druhému kamošovi, čau, počuj, nevieš toto. A jasne, daj, to ti spravím, však som elektrikár. A ako, ježiš, super, paráda. Som mu to odniesol. Scenár sa úplne zopakoval. Až potom vlastne mi Janko Mik poradil, že... Pozdravujem do Popradu. Áno. A ten mi vlastne poradil, že tuto napíš chalanovi, že on to repasuje a píše mu, môžem ti to poslať, už to niekto robil, samozrejme ti odpíše, že nerozoberané, je tam plomba, ktorú nemôžeš porušiť, hej, takže som zase musel kúpiť druhé CCCčko. Áno, a tomu dať na repas. Od kamoša, hej, a tomu dať na repas. Tuto vidím, že teda celý tento špás ťa stal niekoľko 100 eur. Hej. OK. Potom ďalšiu vec, ktorú tu vidím, to úplne keď skočím dolu, streky. Tu máš dokonca, že dvakrát repasované. Ešte som tak svižnejšie po ceste a zrazu pozerám, že nejaký klepot od motora, vieš. Tak zastavím, pridám plyn a hovorím si, že ježiš, strekovače, vieš. A už ide, vieš, to není štvorvalec, to je 6-valec samozrejme. Takže to musí 6-krát rátať, nie 4, vieš. Ale zase stále lepšie ako 8-valec. No áno, lenže... To ťa môže tešiť. Dieselový, no. Okay. Kebyže mám, ale nemám, našťastie. No neviem teda, že čo je vlastne šťastie a čo je šťastie a čo nešťastie. Okay. Tak pri tom, ako sa merali tlaky, tak sme vlastne zistili, že to nemá tlaky. Na 6 válci, že nula, že vôbec. Že tak no, hlava dole, vieš. Tak... No a to je ďalšia položka v tom zozname. Ale hlava tu mám tiež, že dvakrát. Prvýkrát sa vlastne hlava robila s tým, že som išiel na aute, vieš, a počujem, že nejako to asi divný zvuk to má to vozidlo. Tak som zastavil, pozerám a vyšlo to odzadu, tak hovorím si, že asi strek to bude. Tak som došiel do servisu, samozrejme streky sa vyťahali, hej, dva boli na repas, OK, vymenili sa streky, zhodilo sa sanie a zistilo sa, že strieľa do sania. Takže tam vôbec nebol tlak na 6. válci, keď sa meral. Ešte predtým samozrejme, preto sa dávalo dole to sanie. Tak hlava dole, samozrejme tam bola tá červená chladiaca kvapalina, ktorá tam nepatrí. No. A druhýkrát vlastne sa tá hlava menila, už podľa mňa tam bol ten termostat zlý. A sa to prehrialo, samozrejme, blok je liatinový, tak ten sa neskrúti. Tá hlava sa skrútila, ktorá je hliníková. Tak to malo za následok, že 3-krát prasklo tesnenie pod hlavou. A dal sa tam originál tesnenie pod hlavu. Všetko sa spravilo, samozrejme olej, filtre, všetky tieto veci, čo k tomu patria. A odvtedy, neviem, kam si mám zaklopať, povedz mi, vieš, čo je také, ale... A tuto je najdutejšie. Hej, áno, dobre hovoríš. Odtedy našťastie kľud. Prvýkrát sa to robilo vlastne u kamaráta. Potom druhýkrát, už odkedy to našťastie drží a je to všetko v poriadku, tak som robil tu u Duda vlastne. Dobre, no a toto sa nám stalo pri 465 000 kilometrov. No, to je co by dubku sú dosadu. Ale samozrejme, ak teda sa robila dvakrát hlava, tak my sme ju dvakrát započítali, pretože to patrí k tomu. Hej, mal som tu tie staré svetlá. Keď som to kupoval od toho majiteľa predtým, tak sa zase vrátime v čase. Mi hovorí, tu je iba vypálená žiarovka, to vymeníš žiarovku a bude ti svietiť Angeles. To sú tie kruhy. Tak preto to nevymení, lebo to je len žiarovka. Áno. To je stará finta, no. Nakoniec sme rozobrali svetlo a pozeráme na to, že že tam tá žiarovka vôbec není. Vieš, a ten svetlovod, čo vlastne to celé napája, tak to bol celý olúpaný, vieš, tam už to nemalo ani čo svietiť. Zateklo tam, vytopilo mi riadiace jednotky, keďže tieto ešte pred facelifty majú jednotky vo svetlách, tak som zohnal druhé svetlá faceliftové, predné, zadné a riadiacu jednotku.
lebo tu už je nová. A dostávame sa napríklad k repasu turba. Veľa ľudí, keď sa s ním bavím, tak mi hovorí kľudne, že ja mám 500 000 a mám pôvodné turbo. Dokonca aj tuto Dodo mi hovoril, že chodí sem klient, ktorý má 530D, ale E39 a tam má všetko pôvodné, čo je zaujímavé. Ale ty si ho tu menil, samozrejme, už to turbo. Dvakrát dokonca. Takže opäť otázka, že prečo si menil dvakrát turbo? Prvýkrát som menil turbo, lebo už vidie teda na tých lopatkách, že už sú okúsané, že už to má aj radiálnu axiálnu vôľu nejakú. Proste ako sa tam to turbo založilo, tak pískalo stále. Ja som bol v tom, že píska dobre. Asi má. Tak píska dobre, tak asi tam voľačo no to. Aj VRCčko píska. Hej, presne, áno, aj Subaru. Potom to začalo zase dymiť nejako, pozriem, že ježiš, zase voľačo. Tak teda som prišiel do servisu opäť a zase. A to už som prišiel sem do autopolikliniky. Samozrejme, turbo zle, dal sa zase na repas, bude sa toľko. Že zase prachy, vieš. Dobre, dalo sa, počujem, a založil sa turbo a tichučko. Úplne, že ticho. Odtedy už jazdím dlho. Hej, takže dvakrát si dal turba. No a potom samozrejme máme tu veci, ktoré urobí každý majiteľ BMW a to je čierna stropnica. Čierna stropnica, no, lebo toto auto, ono vyšlo z výroby ako ne-M-paket, hej. Som našiel kúsok od Prahy, že stropnica Alcantarová, lebo nemôžem mať obyčajnú čiernu latkovú, tak Alcantarová je Alcantarová. To babie nechcú ísť donútra. No presne. Len do čiernej stropnice. Áno, do Alcantarovej, no. Toto dovnútra, čo teraz? Hej, že tak som to počul a sme to tam všeli ako skúšali. Nešlo, ako som musel vyťahnuť vodičovú sedačku, ako som vyťahol vodičovú sedačku, ktorá je ťažká, lebo tam je, ja neviem čo všetko možné. Tak som si roztrhol volant, ktorý tam bol. Počujem ma, takže už znova, vieš, máš nejaké nervy, vieš, a už... A ešte toto. A ešte toto, tak si hovorím, že toto už nemôže byť reálne, skrátka. Tak som kúpil druhý volant, ten som dal obšiť. Vyzerá to, že cuklíkovo. Ďalšia zaujímavá vec, keď sa bavíme o interiéri, toto auto má dokázateľné tých 500 000 a tie sedačky už je na nich poznať, ten zub času, ale stále ešte nie sú nejaké extrémne vyválané alebo dotrhané. Sú len ošuchané, myslím si, že to by sa niekto dokázal veľmi pekne s týmto pohrať. No a z motoru, čo sme ešte robili? No tak z motoru samozrejme musíme von na kardan dať ten výkon. Pozerám, že uloženie kardanu si robil trikrát. Hej, trikrát. To je vlastne ložisko v takom gumovom obale, ktoré je vlastne pripevnené okasňom vozidla a točí sa v tom ten kardan logicky. A pridávam, potom, že nejako mi trasie auto, vieš, a potom už to začalo, že fakt, že búchať. Hej. Tak si hovorím, že no nič, vymením uloženie kardanu, 50 €, čo to je, vieš, tak som vymenil 50 €. Jazdím mesiac, zase. Kokos, to není možné. Tak potom sme skúmali, že čo by to asi tak mohlo byť. A potom mechanik hovorí, že asi to bude kardan krivý. A on ja si myslíš, že kardan to bude krivý? To som v živote nezažil. Hej. A si predstav, že bol krivý, aj akože závažne tam bolo všetko tak, ako má byť, len či to, neviem, čo sa tam stalo. Ale možno aj z tej havárie, čo bola vzadu, kedy tam je aj vidno, že to už počase začína kvitnúť. Je jar síce, ale... Áno, akože ja to hovorím tak, že to kvitne do krásy. Tak sa vymenil kardan, potom tretie uloženie kardanu sa dalo konečne a už odtedy je kľud zase. No to treba povedať, že toto prebehlo pri 380 000 kilometroch, ale potom pri 400 000 alebo 420 000, tu mám, že hydromenič, simmering motor a teda samozrejme olej v prevodovke. Ten hydromenič, ako si pociťoval pri tomto aute, že už je čas na výmenu? Prejavuje sa to hlavne tak u týchto Bavorákov, alebo respektíve u týchto 60-tiek, že ti kolíšu otáčky, môže a nemusí to byť tá príčina, ale väčšinou to je tak, lebo môže to byť aj váha vzduchu, aj tieto veci okolo toho samozrejme. Ale teda ja som si bol asi na 100% istý, že to bude ten menič, tak zase sme dali dole prevodovku, menič som zohnal nový, nie repasovaný, už som sa poučil. Samozrejme nový olej, poskladalo sa to, sveta žiť. OK, výborne. No a potom tu prišlo niečo 30 000 km neskôr, to sú spodné ramená, tyčky riadenia, tyčky stabilizátora. A tu je vlastne hlavná otázka, že ako je toto auto stavené na naše cesty, čo sa týka výdrže podvozku? Každý rok, plus minus pár mesiacov hore, dole, mením časti prednej nápravy. Či sú to spodné ramená, či sú to tyčky stabilizátora, alebo šajpy riadenia, samozrejme vždy geometria musí prísť potom. Aj to počuješ zvukovo, alebo ako to vieš? Počuješ to zvukovo, jasné. Že začne to ťukať, no, búcha, alebo keď začneš brzdiť, tak si myslíš, že máš klivé kotúče, ale nakoniec zistíš, že vlastne ty nemáš klivé kotúče, ty máš len vôľu v riadení. No a potom sa posúvame ďalej. Tu je napísané pri 467 000, že spodok motora. A to je čo? Začalo auto dymiť. Samozrejme, pozerám, že čo zase. Zase turbo, ne? Si myslel, no. Že zase turbo. Dymivosť vlastne bola spôsobená tým, že z dva zadné strekovače, čo je 5. 6.
tak zase museli ísť na repas. Či tam je nejaká zásluha tej nafty, ktorú teraz tankujeme? Si hovoríš, že chodíš na to družstvo z toho traktora. Hej, tú červenú, presne, hovoríš. Tak už sme odhalili Vždy mi očapujú 60 litrov, že to mi akurát stačí. Hej, a vymenili sa zase strekovače a tam bolo vlastne počuť, že nejaký zvuk ide od spodu, ale ten zvuk bol vlastne spôsobený tým strekom. Len hovorím tomu mechanikovi sa to prejavovalo, že to ide od spodu, alebo si myslel, že to ide od spodu. Tak sme to rozobrali aj od spodu, ale samozrejme tam bolo aj to, že to chceme rozobrať, lebo už tam bol ten únik okolo tej olejovej vane. Takže 2 muchy jednou ranou. Takže 2 muchy jednou ranou. No a samozrejme je tu 1 500 000 rôznych vecí, ktoré sú takého bežného spotrebného charakteru, tlmiče, samozrejme brzdy, obloženia, náplne, nejaký snímač hladiny oleja, samozrejme origo. Ty musíš dať originál, lebo žiadny iný s tým bohužiaľ nebude fungovať toľko, koľko má. Tak ako by mal. Čo sa mi páči, menil sa aj olej v diferenciáli. Veľa ľudí dodnes netuší, že nejaký olej v diferenciáli sa vôbec mení. Takže nakoniec tam nemajú olej, ale blato. Keď sa dostávame ešte k tomu brzdovému vedeniu, tak tu je oceľové brzdové vedenie. Samozrejme po tých rokoch už to není v stave, ako to vyšlo z výroby. Ako by malo byť, no. Presne. Jedného krásneho dňa som išiel z domu, cúvam, lebo vždy to má tak, že idem a musím si cúvať, aby som vyšiel. A pozerám, že kvapky na ceste. Pozerám, že to je zo mňa? Tak potom stojím pri aute a pozerám, že normálne z prahu, ako sedí vodič, pod prahom je natiahnuté to brzdové vedenie. Takže som sa zohol a pozerám, že odtiaľ to kvapká. Auto sme hodili na dvihák. Dalo sa dole, dekle sa dali dole. Tam počujem hrdavé vedenie. Normálne skorodované. Normálne skorodované vedenie, normálne, že už kvapkala brzdová kopalina z toho. Lebo ja už keď som prichádzal sem, tak už pedál mi tak mekol, že ja som ho stlačil a pedál mi išiel stále dole a dole a dole. Nové vedenie brzdové sa muselo meniť, samozrejme. Nová brzdovka sa dávala, aby to všetko fungovalo ako má. Odzdušniť a podobne. Odzdušniť a všetky tie procedúry, ktoré k tomu patria. To je vlastne pri 477 000 kilometroch. No a dostávame sa na koniec tohto zoznamu, na konci ktorého svieti číslo. No ak ste si tipli predtým, že aké to je, že koľko si toto auto vypýtalo za 18 rokov svojho života a 500 000 nabijaných kilometrov na servise. Samozrejme, tých prvých 200 000 kilometrov môžeme len odhadovať z toho, čo vieme. Hej. Ale keď sme dali ten zoznam dokopy pri najlepšom svedomí a vedomí, tak nám vyšlo číslo. Môžem to ja prečítať, či chceš? Ne, ty sa rozplačeš, tak ja to prečítam. Musíš. Dobre. Musíš ty. No už je, vieš, tu má na krajčku. Dobre, tak sa drž. Takže celková suma za servis je 17 164 €. A to predpokladám, že tam ešte dosť veľa vecí nemáme. Určite tam nie je napríklad oprava tej havárie, ktorá tu bola a podobne. A v tom nie je ani suma, za ktorú si kupoval toto auto. No tam to nie je, presne. No. Potom sme samozrejme veľmi jednoduchým matematickým vzorcom aj vyrátali, koľko paliva toto auto zožralo za tých 500 000 kilometrov. Rátali sme s priemerkou niekde 8,5 litra a myslím si, že to môže byť. Môže byť. Jasne. Takže palivá, ktoré toto auto zožralo za 500 000 kilometrov, a musím povedať, že ma to celkom prekvapilo, lebo nikdy som sa to tak neprerátala a túto chybu ani nikdy nespravím pri svojich autách. Nemôžeš. Je to 51 000 €. Keď toto zrátame dokopy, tak nám zrazu vyjde, že toto auto stálo svojich majiteľov, a teda keby si ho kúpil ako nové, tak ťa stojí len na prevádzke 68 000 €. A to si ešte zober, že to máš od nova. A teraz dostávame k základnej filozofickej otázke tohto videa. Nebolo lepšie, keby si na začiatku kúpil nejakú chudobnú Fabiu 1.4, ktorá by ti robila za 5 korún radosť? Ja si myslím, že nie. Veľa ľudí bude písať, že kúp si na devinku oktávku, vieš, to ty za 5 litrov ešte tam... Tá vyrába naftu, čiže to by si 50 000 zarobil. Hej, že keď pôjdeš do Chorvátska, tak ešte zarobíš. Hej, vylievaš, to ja furt mám problém, kde to vyliať. Samozrejme, toto, čo sme urobili, tento odpočet, tak časť tých nákladov si teda znášal ty, časť tých nákladov bývali majitelia, ale stále sme sa dostali na sumu, ktorá prakticky zdvojnásobuje tú nákupnú cenu toho auta. Čiže vlastne dá sa smelo taká teória povedať, že kúpa nového auta, tak za celý svoj aktívny život, povedzme za tých 500 000 kilometrov, si vypýta ešte raz tú kúpnu sumu. Ano. Či do servisu, do prevádzky, do čokoľvek. Ono, ja by som to povedal tak, že vypýta, ale je rozdiel, že u prvého majiteľa určite nie. Potom už to nasleduje, že druhý sa vozí, tretí len sem tam volá, čo vymení, potom príde štvrtý, potom prídem ja. A čo sa týka celkovej údržby týchto aut ako takých, kvalita je vysoká.
Ale čím novší model, tým horšia kvalita, to platí žiaľ aj u tých prémiových značiek. Čo sa týka náročnosti servisu u týchto vozidiel, je tam veľa špecifických vecí, ktoré človek musí poznať, musí ovládať, musí vedieť, ako ich treba robiť, ale inak ja hodnotím BMW celkovo ako jedno z tých menej náročných vozidiel na servis, keďže páni inžinieri v BMW myslia aj na mechanikov a často je ten motor alebo aj akékoľvek iné časti vozidla sú konštruované tak, aby ten servis nebol nejaký extra náročný. Čo sa týka dostupnosti dielov konkrétne na tento model, nie je to až taký problém vzhľadom na to, že aftermarket je už pomerne dosť rozvinutý, s tým ale, že samozrejme je to BMW, ktoré si drží niektoré typy dielov stále len vo svojej originalite, čiže veľa vecí sa nedá kúpiť v náhrade na to auto, ako je napríklad kopec elektroniky alebo elektronických častí tohto vozidla. Takisto napríklad hadice chladiaceho systému sme mu museli kompletne meniť a to sa dalo objednať len ako originál. No a týmto sa dostávame na samotný záver tohto relatívne smutného videa, teda ako pre koho. A samozrejme platí, ak vy máte doma nejakého takéhoto kilometrového rekordmana, tak mi dajte vedieť, natočíme to a samozrejme aj podľa možností všetko, jeho históriu, jeho skúsenosti, pretože toto, čo si dnes opísal, môže byť takým vodítkom pre mnohých ľudí, ktorí ešte dnes rozmýšľajú o E60 v Alebo diesli. strašiakom. Alebo strašiakom, ako sa na to človek pozrie. V každom prípade ďakujem veľmi pekne za pozretie tohto videa. Ak máte akékoľvek otázky, či na majiteľa alebo na Doda mechanika, ktorý s týmto autom už v poslednej dobe robí, tak ich píšte dolu pod video, oni sa na to pozrú a dajú nejaké odpovede. No a vaše tipy samozrejme čakám v maili alebo teda na sociálnych sieťach. Takže ďakujem veľmi pekne Ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Môžeš pozdraviť. Čaute.